Nie začínajú televízne noviny s Michalom aj Vodkou. No pani, čo nám chcete povedať? Co? No? Že... No pozerajte sa na mňa. No pani, že vraj ste reportér. Áno. Ale vy ste taký nenormálny, ne? Čo hovoríš? A čo máte pri sebe teraz? To... takú vecicku. Ukážte nám, prosím. No, To je čo? vodka. Vodka, ale pani, poprosím, položte to, pani. Ja to nesmím položiť. Čo je vám, pani? Som opitý, to čo? Opitý ste? A to je normálne? Áno. Ale vraj, že ste videli toho, čo hralo Harry Pottera. Áno. Toto vo tajomná komnata, či ešte toto po... Kameň mudrcov. Ukážete nám ho? Áno, tu je. Poďte, ne? Pani. Ja to. Dobrý deň, pani. Dobrý deň. Že vy ste, vraj, že ste hrali ten Harry Potter, ne? Ja hral. Že vy ste boli hlavná roli? Hej. Poďte, reporter, poďte tu vy. Moram vam pije. Da je. To nenormálne, no, pani. Utorite nám o čo sa to jednalo, o čo sa to stalo, ne? No, utorite. Bol som tam, učil som. Učili ste? Co? Opýtajte sa ho dačo. Ten, čo kameň mudrcov nie. A Harry Potter tam nechal, zomrel, nie? A toto... Ty si zobral ten kameň? Hej, zobral som a skryl som do lesa, čo chcete. Chcem ho vidieť. A nemôžem. Prečo? Nemôžem ukázať. Prečo? Lebo... Hej, ale reportér. No, Vy ste taký dobrý reportér, nie? áno. Že ste sa posrali? Vraj. Ty sa prosral, a nie No, utorce, nie ďalej, no. No, toto Ja som len kameraman. ty kameraj. No. A prečo si skoval do lesa? musel som, bo jak si poviem. Bo aj prútik som mu skryl tam. A Nie. nemôžem si ukázať, lebo bude ma čarovať. Nemôžem. Reportér, že vy znáte čarovať, Áno. ale poprosím vás, pán Alaka reportér. dekaba. Avagadegabra? To čo znamená? Že zabiješ tak. Ja, aha. Chlape svoj bežu posle zomrieť. To ja... Alaka dekaba. No, náš reportér je opitý. Pozrite sa na ňo. Je opitý. Vstávajte. Reportér, vstávaj. Skončíme sa s No, Harry Potterom. no. Kalzoma. Konzuma? Dobre, poď. I je tu... Predpoveďte sa? Prepoveď počasie. Dobre, no, ale vraj, že ste hovorili o tomto, jak sa to povie. Kameň či asteroid? Asteroid. Asteroid? Padne na... Prepáčte nám, to je reportér tak opitý. Čože, má spadnú na zeme guľučico? Áno. A čo sa stane potom? Koniec sveta. Konec sveta more. Áno, ja rád. Ale pani, a že jak spadne? A vy znáte, ne, že je koľko kilometrov? Áno. Koľko kilometrov podľa vás? 100. 100 kilometrov za hodinu? Si vole more. A vy ste boli tam vo vesmíre? Áno. Áno? A prečo toto chupíte? A prečo? O tak. Vy ste to hovorili, že kto pije, ten väčšine žije. Áno. Aha, dobre, no prepáčte nám, pán šéfe, no. Ale pán vedúci, ale vy ste taký, jak sa povie, no. Furt pijete. Prečo? Ja hej. Áno. Že ja pijem len raz. Raz? Áno. Včera ste bol opitý, more, zas. Ja som nebol opitý. Áno, vy? Ja Vy ste, more, včera rozbili kameru. A prečo? Kokalo môj. No? No, predpoviem, že aj šport, nie? Áno. Že toto Habina, či jak? Habura, nie? Toto, jak sa povie, more, Messi. Že Messi prehral. Áno. Útorce nám Messiho, že čo po on... Messi je tak hlúpy. Nemám nič. Ja, že vy ste vyhrali ten pohár, nie? To majstrovstvo sveta. Áno. Dobre, no. Je lepší jak Ronaldo. Ronaldo? A kto je to Ronaldo? Taký uchyl. Uchyl?
Hej, dobrý vedúci. No ale on je futbalista? Áno, No, furt pije, no. Dobre, dobre. on je. Takže skončíme i televízne noviny a bude koniec sveta. A majte sa. Veľmi pekne.